Davide, ve Zlíně prohra 3-0, jak moc tě to štve? Veľmi ma to mrzí. Takto sme si zápas ten vôbec nepredstavovali. 3-0, je to ostuda. Chcel by som sa ospraviť fanúšikom, ktorí cestovali takú dlhú cestu, takže ešte raz ospravedlnenie a štvrtok im to určite odplatíme. Jak moc to ovlivnila ta první branka, která padla vlastně hned ve 3. minutě? Tak určite každý inkasovaný gól ovplyvní ten zápas. Ako ste povedali, bolo to na začiatku zápasu, takže mali sme ešte celý zápas pred sebou, ale za celý zápas sme si veľmi málo šancí vypracovali, sme skorovali, takže plus sme dostali 2 ešte ďalšie lacné góly, takže o to viac to ešte mrzí. Do druhé půle se udělaly nějaké změny v rozestavení, přišla šance, Tomáš Ladra měl obrovskou šanci, tlak. Proč se nepodařilo vstřelit tu vyrovnávací branku? Ako ste povedali, ten Ladris to je asi jedna taká najväčšia šanca, ktorú sme mali, ale domáci dobre bránili, samozrejme sme boli veľmi nepresní v tej finálnej fázi, takže asi toto bol taký najväčší dôvod, plus ešte sme tam mohli sme viacej nejako trhať tú obranu, za obranu to tam dávať, takže asi taký toto je najväčší dôvod. Je dobře, že se hraje hned ve čtvrtek MOL Cup v Karviné, kde se to může celé otočit? Samozrejme, máme veľkú príležitosť sa dostať do semifinále pohára, ktorý chceme zároveň aj vyhrať, takže určite je dobré, že v blízkej dobe hráme hneď ten ďalší zápas, ale nečaká nás nič ľahkého, lebo vieme, aký bol ťažký zápas v prvom jarnom kole v Karviné, takže musíme sa na to dobre pripraviť.